Vážení naši priatelia, priaznivci, strelci, vojaci, policajti. Dnes by sme vám radi predstavili aktívne chrániče sluchu označky Airmore. Čo to znamená aktívne? Aktívne sú pretože sú elektronické. Dovnútra dáte batérie a pomocou týchto spínačov si nastavujete hlasitosť týchto slúchadiel. Hlasitosť znamená, ako dobre počujete. Sú to aktívne slúchadlá, kde môžete si meniť úrovne hlasitosti. Potláčajú alebo vypínajú zvuk nad úroveň 82 decibelov. Taktiež nízkoúrovňové zvuky zosilňujú. Čo to znamená? Počujete dobre, môžete si zvuk zoslabiť. Počujete slabo, môžete si zosilniť. Nad určitou úrovňou vypínajú a chránia vaše uši. Komu sú určené tieto chrániče? Pre vojakov, pre strelcov, pre policajtov na strelnici, pre pracovníkov vo veľmi hlučnom prostredí. Ale môžete ich občas použiť aj doma, keď vaša polovička od rána píli a trošku vám lezie na nervy, tak si ich jednoducho dáte na uši. A keď sa vás opýta, čo to má znamenať, preto by ste povedali, miláčik, aby som ťa lepšie počul, lebo tvoj zvuk si môžem zosilniť, aby som ho lepšie vnímal. Takže ak potrebujete takúto vychytávku u nás v Armteku, vám určite poradíme a pomôžeme. Máme a veľmi dobre sa predáva. Príďte k nám.